Krásny deň vám prajem, priatelia scrapbookingu. Alena z Intense Memories vás chce pozdraviť a chce sa s vami podeliť o tento krásny hárok vtáčikov v zimnej záhrade, poskrývaných v papučkách, v hrncoch, v rozbitých kvetináčikoch, v krabičke, v nejakom vedierku, hrnčeku, ďalší hrnček, v klobučiku, vo vedierku, v čiapočke. To ani neviem chytro, čo je. Tiež nejaká čiapočka. Nie, to je nejaký hrniec, košík, rozbitý krčiaštek. Tento hárok obrázkov som kúpila v ABC craft shope tu vo Švajčiarsku, v Echelon. A to ma tak veľmi inšpirovalo, že som vyrobila tieto pohľadničky. To je prvá, dnes ráno som sa snažila. Obrázočky sú také malé, že naozaj bolo treba trošku pošpekulovať, ako im dať takú vizáž, aby boli naozaj zaujímavé. Takže to je prvý obrázok, prvá pohľadnička, tu je druhá pohľadnička. Keďže som vo Švajčiarsku, tak nápisy sú väčšinou vo francúzštine, čo som našla v scrapbookovom časopise. Aj papier niektorý, a tak sa snažím, nemám tu veľa scrapbookových vianočných dekorácií, tak to, čo som našla v časopisoch, tak a sama som si napríklad tento stromček vyrobila. A títo krásni zlatučky vrabčekovia v rozbitom krčiašteku. To vyzerajú ako síkorvočky. No tu je ďalšia pohľadnička. Napísala som po slovensky krásne Vianoce. No a posledná, ktorú som dnes vytvorila, vyzerá takto a je Joyeux Noël, šťastné Vianoce, asi tak nejako by som to preložila. Takže toto sú dneskajšie ráno 4 výtvory. Nevedela som odolať týmto krásnym vtáčikom. Prajem vám príjemný deň, pohodový a uvidíme sa pri nasledujúcom videu. Pozdravuje vás Alena.